Ahojte, vítam vás u nového videa. Už vopred upozorňujem, a vlastne to aj názov tak trochu hovorí, že toto video bude trocha z iného súdka. Nejdeme totiž na žiadne opustené miesto, ani fabriku či tajný kryt, ideme do Sony PlayStation centrály v Prahe. Keďže, ako možno niektorí viete, sme spolu s Gabym Košičania, cesta nám dala celkom zabrať. Šli sme vlastne štvrtok, konkrétne o 1:00 nad ránom, a bez spánku, približne tých 7 hodín do Prahy. Keďže sme prišli trošku skôr, pochodili sme aj toto nákupné centrum, ktoré sa nachádza v Chodove, pokupovali sme si zo pár suvenírov pre našich známych a už ako môžete vidieť, sme mierili do tejto centrály. A v podstate za pozvanie a za túto úžasnú príležitosť ďakujeme našej milej PlayStation komunite. Samozrejme vám odkaz na ich stránku a takisto Facebook a Instagram nám dole do popisu. Podstatou celého tohto eventu a vlastne prečo sme tu boli, bolo vydanie novej hry PlayStation Astrobot, na ktoré sa naozaj každý tešil, pretože je to taká PlayStation exkluzivitka. Za mňa osobne je to jedna z najlepších hier, mňa osobne strašne baví a v podstate je to hra, ktorú si myslím si, že zahrajú malí aj veľkí, je to naozaj roztomilé a my sme teda mali možnosť ju zahrať takto osobne v deň vydania priamo v ich priestoroch. Ešte by som teda rada dodala, že Honza, ktorý bol s nami celú dobu, sa o nás veľmi pekne staral. Mali sme tu nachystané občerstvenie, ktoré sme si mohli dať po dlhej ceste a takisto sme sa zúčastnili súťaže o Astrobot DualSense, čiže limitovaný ovládač. Bohužiaľ sa nám to tak trošku nepodarilo, ale možno niektorí z vás budú mať viac šťastia. V podstate Honza, ktorý nás mal na starosti, bol s nami celý čas, bol to naozaj veľmi milý pán. Určite ho teda so všetkými 10 chválim. Veľmi dobre sa s ním rozprávalo, všetko nám poukazoval, povedal nám nejaké pikošky z herného sveta a teda nám dal aj takéto milé darčeky v podobe Astrobot merču. Dali sme unikátny kódik s kreditom do PlayStation Store, takisto nálepky, niektoré už zdobia môj počítač, takto milé 2 kľúčenky, zápisník, takto Astrobot linkovaný, ako môžete vidieť, veľmi naozaj pekný, škoda do neho písať, s takýmto sympatickým kolečkom, ktorý vlastne otáča ksichtík Astrobota. Za mňa osobne, ako som spomínala, je to úžasná hra, ktorú samozrejme máme aj doma a teda po večeroch pracujeme na platine. Okrem iného, keďže nemali trička, sme dostali takúto kolektorku, ktorá je vlastne novinárska edícia na túto špeciálnu hru. Musím sa priznať, dovtedy som o tejto hre veľmi nepočula, ale po tejto exkluzivitke si ju teda rozhodne pozriem, pretože myslím si, že je celkom zaujímavá a mňa to teda dosť navnadilo. Našťastie ako jedným z mála sa nám podarilo uchmatnúť tento úžasný Astrobot DualSense. Je síce pravda, že už nejaké tie ovládače máme, ja konkrétne mám aj limitovanú edíciu Hogwarts Legacy zo sveta Harryho Pottera, ale tak teda tento Astrobot nesmel chýbať. Osobne ma trošku mrzí, že sú ľudia, ktorí vykupujú takéto exkluzivitky a potom ich predávajú s nejakým ziskom. Samozrejme z podnikateľského zámeru je to úplne super. Z toho druhého mne osobne to príde smutné, pretože viem, ako ja som človek, ktorý sa naozaj teší, keď má také prkotinky, ale hovorím, mne to spraví radosť a potom ma mrzí, že niektorým ľuďom sa to neujde, pretože tým, že je to limitovaná edícia, tak nie je veľa kusov. Ale tak teda nám sa teda jeden ušiel. Keby si niekto chceli kúpiť rúžový, tak ho budem predávať a budem hrať teda s týmto. Naozaj náramne sa mi páči. Samozrejme trošku ma mrzí, že tieto očička sú len nálepky, ale tak teda myslím si, že úplne chápem. Na záver vám dám už len zo pár fotografií. Popravde celý tento event trval iba niečo málo cez hodinku a ešte nikdy mi tak hodinka nezbehla ako teraz. Naozaj sme si to užili, boli sme teda radi, že sme mali túto príležitosť a naozaj to stálo za tú dlhú cestu a pár dní bez spánku. Ešte raz veľmi pekne chceme poďakovať celej PlayStation komunite na Slovensku, ktorá je naozaj veľmi milá a ak nie ste, určite sa pridajte. A špeciálne samozrejme Petre a Honzovi, že nás vlastne pozvali na tento event a že sa nám venovali.
A videjko sa nám bude pomaličky chýliť ku koncu. Veľmi vám pekne ďakujem za sliadnutie. Dúfam, že sa vám páčilo, aj keď teda nemalo s Urbexom nič spoločné. Ale bol to tak úžasný zážitok, že som mala naozaj chuť sa s vami o ňo podeliť. Po prípade mi napíšte, či tiež hráte PlayStation hry a po prípade, ktorá je vaša najobľúbenejšia. Tak ďakujem pekne za sliadnutie a majte sa krásne.